Ahojte, vybral som sa znova na ryby, idem na štrkovisko, na ktorého som už tento rok bol. Chytil som tam 4 ryby, 2 heseterov, 2 kaprikov, menších. Uvidíme, čo voda tentokrát dá. Mám nejaké veci, ktoré by som chcel určite odskúšať pri tejto, môžem povedať, že slabšej aktivite. Pôvodný cieľ rybačky bol Dunaj, no v nedeľu sme boli s kamarátom pozrieť a to, čo spravili tie záplavy na niektorých úsekoch alebo niektorých ramenách Dunaja, napríklad aj Kľúčovecké rameno, tam som sa chystal, tak to je hrozné. Čo je tam teraz, no má 60-70 cm nánosu bahnového. Tak uvidím, idem na jazierko, idem to vyskúšať, idem troška odreagovať, skúsim naviazať ešte nejaké nové montáže a nejaké hlásenie, foto určite od vody dostanete, takže uvidíme. Ahojte, je koniec dnešnej mojej rybačky na našej miestnej štrkovni. Chytil som 3 ryby, jedna mi utekla z podberáku mojou detskou vinou. Všetky 3 ryby som chytil na tú istú nástrahu, 20 mm balanska, PVA bagu a dal som to asi 50-60 metrov od brehu na takú hranu, prechod z hlbočiny na pličiu vodu. Už 4,5 hodiny som bez záberu. Bol tu jeden pán, ktorý si tu vyskúšal svoju novú loďku so sonarom, tak som išiel za ním, že nech sa popozeráme. Aj tu, kde chytám ja, veškerá ryba je v stĺpci. Nič sme nevideli pri dne, všetky ryby boli v stĺpci. Kde bolo 3 metre vody, tak ryba stala 1,5 metra hlbokej, alebo 1,5 metra od dna. Sme sa rozprávali tu s pánom, že má prísť nejaká veľká zmena tlaku dneska a zajtra, tak to bude asi ten dôvod, že už hovorím, jak som hovoril, 4 hodiny nemám záber. Čo už, aj o tomto sú ryby. Ja vás pozdravujem, majte sa krásne a ďakujem za sledovanie môjho videa. Hlavne buďte zdraví všetci. Ahojte.